Sława Bogu. Boh je dobrý Boh. Amen, církev. Takže prosím, nech děti jdou na dětské. A poprosil by som jednu sestru, len nech dáva pozor pri dverách. A deti budú potrebovať na malú potrebu, tak nech ich odnesú. Dneska ich bude učiť brat Miško, takže prosím. Sláva ti, Ježiš. Cirke, sme pripravení na slovo? Sláva Bohu. Boh je dobrý Boh. Amen, cirkev. Vieme, že Kalahali teren. Sláva. Vieme, že na tomto mieste je tematické kázanie. Amen. Prosím, bežím tu menge telekody. Vieme, že je tematické kázanie a verím tomu, že Pán dneska bude hovoriť našim životom. Veríš tomu? Je potrebné pochopiť, že kázeň není iba slovo povedané do vetra. Potrebné pochopiť, že Božie slovo je ostrie a je účinné. Ak veríme tomu, že Božie slovo je účinné, tak veríme tomu, že má moc konať v našom živote. Amen? Sláva Bohu za to. OK. Môžeme sa predtým, než pôjdeme do Božieho slova, pomodliť? Sláva ti, Bože oče. Chválim ťa v mene Ježiša Krista a dávam ti slávu. A ďakujem ti, Bože oče, za všetko, pane, čo si pre nás urobil a čo ešte urobíš. Prosím, pane, požehnaj nás, pane, poznaním, múdrosťou, pane. Požehnaj nás, Bože oče, pane, aby sme chápali Tvoje slovo, pane. Aby sme ho, pane, vierou prijali a srdcom žili podľa Tvojej vôle a milosti, pane. Dovoľ dnes, Bože oče, pane, aby Tvoje slovo k nám hovorilo. Dovoľ, Bože oče, pane, aby sme dnes, pane, otvorili svoje srdce pre Tvoju vôľu v našich životoch. Dovoľ, aby Tvoje slovo dnes, pane, každú ratolesť, ktorá nenosí ovoce, pane, aby Tvoje slovo, pane, odrezalo každú ratolesť. Prosím, Bože oče, pane, dovoľ, aby naše životy, pane, ťa chválili a oslavovali Tvoje meno, pane, životom, pane, charakterom, pane. Prosím, Bože oče, pane. A toto všetko, pane, nech sa deje skrze Tvoje slovo, pane, ktoré je v nás zasiate, pane. Nech Tvoje slovo prebere kontrolu nad našou myslou, nad našim srdcom, pane, nad našim charakterom, pane, nad manželstvama a nad životama, pane, nad každou rodinou, pane. Chválim ťa, pána, velebím a ďakujeme. A modlíme sa, pane, v mene Ježiša Krista. Amen. Halelúja. Boh je stále dobrý Boh, amen. Napriek všetkému, Boh je stále dobrý Boh. Amen. Nabačím. Dneska je téma a táto téma je veľmi dôležitá pre naše životy.
Aleluja. Tato téma je veľmi dôležitá pre naše životy. Téma je, podľa akej vôli žiješ. Zapamätajme si túto tému. Podľa akej vôli žiješ? Alebo podľa koho vôli žiješ? Je to vôľa tvoja, alebo vôľa Božia? Je potrebné pochopiť, keď Ježíš prišiel do Getsemanskej záhrady sa modliť. A keď sa modlil, tak povedal tam veľmi dôležité slovo. Oče, nie moja vôľa, ale tvoja vôľa. Čo si myslíme, že keď Ježíš povedal toto slovo, hovoril toto v čase, keď mu bolo všetko dobré? Čo si myslíme, že keď Ježíš povedal, oče, nie moja vôľa, ale tvoja, tak hovoril v ten čas, keď všetko klapalo, keď všetko bolo dobre, keď sa radoval, hej, keď sa tešil, keď všetko fungovalo ako má? Hovoril to Ježíš vtedy? Ježíš to hovoril v čas, keď mal strach. Ježíš to hovoril vtedy, keď vedel, že zomrie. Ježíš to hovoril vtedy, keď vedel, že ho budú bičovať, že ho budú biť. Kedy my hovoríme, Bože, miače pestíri vôľa, keď je všetko dobré? Keď všetko funguje? Keď život ide tak, ako má ísť podľa našich predstav? Že ja si predstavujem život tak, tak aj tak a všetko to funguje. O Bože, ďakujem Pane, že tvoja vôľa je v mojom živote. Nech príde problém. A nech problém prebere kontrolu. A povedz, Bože, ďakujem Ti, že tento problém je v mojom živote. Povedz aj toto. Prečo si myslíme, že Božia vôľa je iba v čase dobrá? Prečo si myslíme, že Božia vôľa je iba stať s mikrofónom a kázať? Prečo si myslíme, že Božia vôľa je iba slúžiť? Vieš, kde je skutočná služba? Cirkev. Skutočná služba je doma na kolenách. Skutočná služba je v srdci. Skutočná služba je v charaktere, v prejavu Boha, v tom, čo žiješ. Tam správne slúžiš. Nie s mikrofónom v rukách. Rozhodnutie človeka je veľmi dôležité. Ježiš hovorí, nie moja vôľa, ale tvoja vôľa. V čase, keď bol v najhoršej situácii. Kto z nás bol v tej situácii, v ktorej bol Ježiš? A bol schopný povedať, nie moja vôľa, ale tvoja. Nech sa deje tak, ako chceš ty. Nech sa deje tak, ako ty si to naplánoval a ako už bolo povedané, že tak sa to má stať. Veríš, že mnoho zasľúbení a proroctva, ktoré boli povedané a sú v Biblii, sú aj o nás? Veríš tomu? Ale nie sú iba dobré, ale aj proroctva, ktoré prinášajú plač, bolesť, ťažkosť. Aké skôr my chceme si prejsť? Len to, čo je dobre. Budete robiť divy, zázraky, budete robiť veľké veci. Ale keď treba ukázať život, treba sa zmeniť, treba odpustiť, treba odhodiť hriech, prestať tamto, tak vidíš toho človeka, buď dozadu, alebo ísť von. Prečo? Kde je problém?
problém je v rozhodnutí človeka. U niektorých ľuďoch je rozhodnutie nasledovať, ale nerozhodnúť sa žiť. Vidíš, niektorí ľudia povedia, ja milujem Boha. Ja som sa rozhodla nasledovať Pána. To je prvé rozhodnutie, ktoré my urobíme verejne. Áno, ja ho chcem prijať. Áno, ja chcem nasledovať Pána Ježiša Krista. To je správne rozhodnutie. Ale druhé rozhodnutie je žiť to, alebo podľa toho, koho si prijala. Je to tak? Ale dneska veľa ľudí sa rozhodujú prijať Pána a nasledovať ho, ale nerozhodujú sa žiť podľa toho Pána, ktorého prijali. Biblia píše jasne Matúš 7:24. Každý, kto počúva moje slova a plní ich, podobá sa múdremu mužovi. A dneska človek sa rozhodne ho len nasledovať a poslúchať o ňom, ale nechce plniť to, čo ten Pán hovorí, tak život toho človeka není založený na skale, na pravde. Ten život je založený na piesku. Na určitý čas stojí, ale keď príde lejak, keď príde búrka, keď príde problém, keď príde choroba, keď príde niečo, ten človek padne. A prečo? Prečo ten človek padne? Môžem? Koľký z nás na tomto mieste máš nejakú chorobu? Koľký z nás na tomto mieste máš problém? Koľký z nás na tomto mieste stále robíme to, čo sme robili na začiatku, keď sme spoznali Ježiša Krista? Či nie je čas sa rozhodnúť a povedať, Bože, už nie moja vôľa, už nie moje rozhodnutie, ale tvoja. Či nie je čas povedať, dosť, končím už s tým a nech sa stane tvoja vôľa, Bože. Prečo Ježiš trpel na kríži? Každý to vie. Aby zničil moc hriechu. Ale kedy ty túto moc v tvojom živote chceš zničiť? Lebo ak ešte hriech panuje nad tvojim životom, ešte nebol zlomený z tvojho života. Nie preto, že Ježiš je slabý, ale preto, že človek je slabý. Preto, že rozhodnutie človeka. Podľa akej vôli žiješ? Vôľa je čo? Rozhodnutie, že? Podľa koho rozhodnutia žijeme? Je to stále tvoje rozhodnutie? Alebo už Pánovo rozhodnutie? Otvorte si so mnou Matúš 7. kapitola, verš 21-23. Matúš 7. kapitola, verš 21-23. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva. Ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň,
Panie, Panie, či sme v Tvojom mene neprorokovali, nevyháňali sme v Tvojom mene démonov, nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov, vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Vieš, aké je to smutné, že celý čas človek chodí, celý čas skláda ruky, zje uzdravenie, démony, tamto, toto, a predsa Ježiš povie, odíď odo mňa. A takíto ľudia v ten čas povedia, Pane, čak on skláda ruky, modli sme sa v cirkvi, ten človek bol vyslobodený, tam ten človek bol uzdravený, ako to, že ty hovoríš, odíď odo mňa? Čo som urobil zlé? Tvoj život. Tvoje rozhodnutie. Hriechy v tvojom srdci. Skryté hriechy. Ale ja som odhodil cigarety, alkohol. Kde je nenávisť? Pýcha. Ego. Nadutosť. Prečo toto si neodhodil? Prečo toto si nedal do preč zo svojho života? Vyhlásim im, že ich nepoznám. A oni hovoria, Pane, či sme neprorokovali? Sestra Eva, poďte sem. Šum proroctvo. Odomange si kaďa. Dodike tiro ilo. Odadžane sotke pregejal. A dike sotke pregejal. Ale adadžive kamotke te penen. Že kamo tu tele navrý kolestar. Ma končinja da žive koda, pari pen. Odi oda tapi šagos, odi duk, odi el dikel. O tu me saka na roven, na roko. A da žive te me tovavo preto men do vas, ma sa skončinja. A me tovo vas pomodlinava man, sa pe skončinja. Šunja porodstvo? Wow. Dinjom doma. Na. No, nám ište ma modlíňom. Alebo príde niekto, povie, Aluža, saroda sas, da nesas kake, ja odlpenžo da kake. Boh sa nemýli, pokrytec! Boh sa nemýli! Boh poslal aniela ku Korneliusovi, hovorí, pošli troch mužov, aby išli do Jopy, tam pri mori, tam žije človek, Šimon, prímení Peter, povieš mu, nech príde, on ti povie slova večného života, presne adresa, miesto, meno, kto to je, čo príde, čo vykoná, Božia vôľa. A nie, Boh vidí, kto dneska nemá problém? Kto si niečím neprešiel? A ja prídem, model, díkel, týro, problémus. Dneska v tomto mieste je má niekto cukrovku. Kazin cukrovka. A me džanám, že levla do OK, kade. Tak kazin cukrovka, ve nanga, bodo, mange, penja, da, žive, kada, tekada. Buď ticho! A pre tieto veci si myslíš, že dostaneš odmenu? Hovoria, či sme neprorokovali, či sme nevyháňali démonov? A nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov. A vtedy im vyhlásim. Nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Niekto, kto koná neprávo. Právo je žiť podľa zákona. Žiť podľa Božieho slova. Neprávo je opak práva. Opak pravdy. Neprávo je to, že Biblia píše, že je neposlušný duch, a David hovorí, podpor ma Hospodine duchom poslušnosti. Nepravo je to, že my sa podávame duchu neposlušnosti. A duch neposlušnosti vykonáva to, že človek žije viac podľa hriechu, ako podľa Božieho slova.
Posłuszność jest w tym, że ja poczuwam Boże Słowo, ale nie zostawam przy poczuwaniu. A go napełnim. Jezus mówi, Panie, Ojcze, nie moja wola, ale Twoja. Prečo Ježiš nie podal Bože, ale prečo podal Oče? Prečo nie podal, na kríži zavolal Bože, Bože, ale v Getsemanskej záhrade hovorí Oče. Prečo volá Oče v Getsemanskej záhrade a na kríži Bože, Bože? Bol Ježiš na kríži. Hriechy sveta padli na neho, že? Človek von vo svete hovorí, Bože, veriaci syn a dcera volá na Boha ako? Oče, ty si môj otec. Ak my sme jeho deti, a on je náš otec, inými slovami, on je hlava rodiny a keď on dá príkaz, vykoná rozhodnutie, tak podľa tohto rozhodnutia celá rodina sa potrebuje držať. Ale pretože my sme boli neposlušní a niektorí aj do dnes ešte stále sú, Ježiš hovorí, berte si príklad odo mňa. Učte sa odo mňa. Povedal to Ježiš. Bol Ježiš poslušný až na kríž? Ponížil sa až na kríž? Rozhodoval sa Ježiš podľa Božieho slova? Konal Ježiš tak, ako sa to páči Bohu? Veď Ježiš hovorí, ja nerobím nič sám od seba. Nič nerobím z vlastného rozhodnutia. Iba žijem tak, ako už bolo rozhodnuté, hovorím tak, ako už bolo povedané a konám tak, ako mi to bolo prikázané. Ale Ježiš hovorí, berte si príklad odo mňa. Ježiš hovorí, jasne, lebo ste nečinili vôľu môjho otca. Činiť vôľu niekoho znamená žiť podľa toho, ako bolo rozhodnuté. Ak už dávno bolo rozhodnuté pre môj život, aby som žil tak, ako je napísané, prečo ja sa idem rozhodovať inak žiť, inak sa chovať, inak hovoriť a inak konať. Keď už dávno bolo rozhodnuté, čo sa Ježiš penal? Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do Božieho, do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho otca. Koho vôľu máme plniť? Božiu vôľu. Iba ten vôjde do Božieho kráľovstva, kto koná otcovú vôľu. Veľká de duma palamári vôľa? Čo je dneska vyhovárka mnohých kresťanov od el mandaria salmukia magi miro rozhodnutie? A salmema rozhodnáva o kailande miro džipen. Čo dneska je vyhovárka? Odel mangi muke o rozhodnutí a sám nemá rozhodnávka, že ako mangi sa rozkazinu. Čo dneska je vyhovárka? Ale čo to perelo Ježiš? Iba ten, kto plní vôľu môjho otca, nie svoju vôľu, nie vôľu niekoho iného, ale vôľu Božiu, iba ten vôjde do nebeského kráľovstva. Cirkev, nadžanom, či ma nachádzajú súdky kanáky kamo teperen. Neviem, či ma rozumie, neviem, či chápeš, k akému bodu ťa chcem doniesť. Za môj a tvoj život už bolo dávno rozhodnuté a už dávno naplánované. My to len máme žiť. Efeským 2:10 píše jasne.
Lebo Boh nám pripravil už vopred dobré skutky. Čo je to tie dobré skutky? Boh už vopred naplánoval tvoj a môj život. Ale prečo my nežijeme tento Boží naplánovaný život? Pretože my sa rozhodujeme podľa toho, ako my chceme, ako nám sa to páči, ale nie podľa Božej vôli. Niektorí prídu a začnú prorokovať. Niektorí prídu a budú konať zázraky. Budú konať mocné činy. Budú vyháňať. Lebo na nejaký čas sa budú držať slova. Na nejaký čas to budú konať. Ale tu nie je, že ja budem konať Božiu voľu iba na nejaký čas alebo na nejaké miesto. Ale všade, kde som, či som doma, či som v práci, či som von, či spím alebo bedlím, bdiem, stále konám Božiu voľu. Či nie? Cirkev, žiť podľa Božej voli znamená, už sa nerozhodujem ja, ale žijem podľa toho, čo už bolo dávno rozhodnuté. Čo je voľa? Rozhodnutie. Žiť podľa Božej voli, žiť podľa toho, ako už Boh rozhodol. Kde Boh rozhodol? V písme. Už dávno rozhodol, ako máme žiť. Čo máme robiť? Ako sa máme chovať? Či nie? Žiť podľa Božej voli znamená, už ja sa nerozhodujem. Mám otázku. Prečo sa ešte my dneska rozhodujeme v našom živote? A mnohí povedia to isté, čo som povedal predtým. O doma k múke, o rozhodnutie. Ak ty žiješ podľa Božej voli, tak ty už nemáš svoju voľu. Či? Ak my žijeme podľa Božieho rozhodnutia, že ako bolo rozhodnuté, tak ja a ty už nemáme svoje rozhodnutie. Uvedomujeme si, že sme robili na začiatku? Keď človek povedal, Pane, ja ťa prijímam ako svojho pána a spasiteľa a dal tu ke míru živý ben. Rozumieš tomu? My rozumieme tomu, čo sme vtedy urobili? Keď človek povedal, dávam ti svoj život a ja ťa prijímam a prehlasujem ako svojho pána a spasiteľa. Ty máš pána a ty si svoj život dal jemu. To znamená, že už nerozhoduješ ty, ale rozhoduje ten pán, ktorému si svoj život dal. Či na? A zase dám otázku. Prečo sa potom my ešte stále rozhodujeme? Ideš, kde chceš, robíš, čo chceš, chováš sa, ako chceš, hovoríš, ako chceš, konáš, ako chceš. Peter hovorí, ak je Božia vôľa, aby ja som celý svoj život hynul vo väzení, nech sa stane Božia vôľa. Lebo ak toto Boh naplánoval pre môj život a Boh takto to určil, tak nech sa tak stane. Bol vo väzení, ale ráno hneď bol aj vyslobodený. Je to tak? Ježiš má 72 učeníkov. Je to tak? Opustili ho mnoho. Môžeme si otvoriť, prosím. Jan 6. kapitola, verš 63 a 70. Evangelium Jana. 6. kapitola, verš 63 až 70. My potrebujeme si uvedomiť, že naše rozhodnutie v kresťanskom živote je veľmi dôležité.
tak ako sa rozhodneš, tak aj dopadne tvoj život. Ale my sa musíme rozhodnúť podľa toho, ako už je rozhodnuté, podľa Boha, podľa Jeho vôli, nie podľa toho, čo ty chceš. Lebo my už nemáme žiť podľa našeho rozhodnutia, ale podľa toho, ako už bolo rozhodnuté. To znamená podľa Božej vôli. Mnohí povedia ten deň, Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali, nevyháňali, nerobili divy a veci. Tie ľudia zažijú pomazanie, zažijú zázraky, zažijú veci, ale predsa Pán hovorí, ja som vás nikdy nepoznal. Haló. Bratia, sestry, ubytumene za mene, kde Ježiško depe, ne? Ako, ja chcem vedieť, či tomu chápeš. Lebo vidíš, konať divy, zázraky, vyháňať, skladať ruky, hovoriť jazykmi a robiť tieto zázraky a veci. Není všetko. Skákať, kričať, hej, a behať hore, dole, po cirkvi. A robiť z cirkvi cirkus, toto ťa nespasí. Lebo mnohí povedia ten deň, Pane, my sme vyháňali a prehlásili sme meno Ježiš a démoni sa pohli. Ľudia boli uzdravení. Ježiš hovorí, ja som vás nikdy nepoznal. Čože? My sme v tom mene vyhaneli a ty hovoríš, že ty nás nepoznáš a nikdy si nás nepoznal? Prvá otázka, čo príde v ich mysli. Komu sme potom slúžili? No a dneska my nežijeme podľa Božej vôli. Komu slúžime? Aj keď používaš meno Pána, slúži sám sebe. Lebo vieš prečo? Stále je tam tvoje rozhodnutie, tvoja vôľa, ale nie Božia vôľa. Slúži sám sebe. Čo sa tu kepeneha? Medžau pre zabava. A da žive čavando kozmo, nadžav ani kangeri. Dnes nejdem na skupinku, idem si do parku. Kopec rozhodnutia. Odel? Te odel penel, nezanedbávajte zhromaždenie. A vode kajme kamoj tu tavis. Kada hinu stanujme, kada im pendoj majne stejn. Kto sa takto rozhoduje? Si ty! A teraz, ak 80% 90% sa rozhodujeme my v našom živote a tých 10 alebo 5%, 20% je Božej vôli v našom živote. Kto je väčší Pán? Kto je skutočný Boh? Už chápeš, že ja chcem doniesť? Nebuď Bohom sám sebe, ale dovol, aby ten Boh bol Bohom teba. Dovol, aby on ti hovoril, kam máš ísť, prečo tam máš ísť a čo máš robiť. Ako to máš robiť? Dovol, aby Boh rozkazoval, nie ty. Má človek nejaký problém? Ja viem, čo je problém. Ja ich mám každý deň. Ja viem, čo je problém. Nemáš peniaze? Ja viem, čo je nemať peniaze. Nemáš čo jesť? Ja viem, čo je. Keď nemá človek čo jesť. Nemáš oblečenie? Ja viem, čo znamená nemať oblečenie. Som tu? Som tu. Počuješ ma? Dýcham. A sláva Bohu za to. Kto z vás dokáže žiť z 3 librov? Ja s manželkou sme dokázali žiť z 3-4 librov celý týždeň. A predsa sme mali ešte aj mládež. Lebo Boh sa staral. A keď sme nemali peniaze, tak manželka predávala svoje šaty, botasky a veci a tak ďalej. Aby sme mali čo jesť.
Viem, čo to je. Ale Božia vôľa tam stále bola. Žiť podľa Božej vôli znamená nerozhodovať sa ty namiesto teba. Ale iba žiť podľa toho, ako už je rozhodnuté. A to je tu. Viem, čo je mať problém. Ale predsa som tu. Viem, čo je byť, mať chorobu. Ale Pán nás vyslobodí zo všetkého. Žiť podľa Božej vôli znamená v chorobe, v čase problémov, v čase hladu, v čase, keď nemáš čo na seba, povedať: Bože, ďakujem ti, že táto vôľa je v mojom živote. A niektorí by si povedali: môžeš takto dilinu, a kada ale do vleského delka malo tu, kakým je živé. Áno. Bola Božia vôľa, aby Job dopadol tak, ako dopadol? Áno. Bola Božia vôľa, aby Ježiš visel na kríži a každý sa mu posmieval a iba kýval hlavou a pľúvali na neho? Áno. Ale pozrime sa na víťazstvo, ktoré prišlo. Pozrime sa na ovoce, ktoré prišlo. Lebo je napísané: hospodár vzal semeno a zasadil do zemi. Ale keby to semeno neodumrelo, tak nedoniesol by úrod, ale pretože odumrelo. Ja a ty musíme zomrieť vo svojom rozhodnutí a začať žiť tak, ako už bolo dávno rozhodnuté. A ako je rozhodnuté. Keď som nemal ponožky, mal som dierave, tam mnohí sa smiali. A dneska mám toľko, že nadalím Katera Kinen. Keď som nosil tie isté trička dookolu, pretože na iné som nemal. A iní sa smiali a podceňovali. Dneska mám ich toľko, že ich rozdávam. A som tu. Drahé veci mám len preto, lebo mi iní kupujú, keď mám narodeniny. Inak ja si dovolím 2,50, jediné Primark. Amen. A to je tričko. Niektorí ľudia nemajú ani to. Žiť podľa Božej vôli, bratia a sestry, znamená niekedy trpieť. Znamená niekedy vidieť krivdu. Znamená niekedy plakať. Žiť podľa Božej vôli znamená niekedy dostať rany, údery. Napriek tomu sa musíš postaviť a ísť ďalej. Každý, kto si niečím prešiel, tak rozumie tomu, čo teraz hovorím. Každý, kto si niečím prechádza, tak rozumie tomu, čo teraz hovorím. Keď Ježíš bol v Getsemanskej záhrade a keď sa modlil, podal: Bože, Oče, nech nie je moja vôľa, ale Tvoja. Biblia píše, že prišli anjeli a pozbudzovali ho, posilňovali ho, lebo sa bál. Keď ja a ty ideme do nejakého boju,
bojujeme a bojíme sa, lebo nevieme, ako to dopadne. Aj keď príde nejaký brat alebo sestra, posilňujú ťa, ale stále ten strach je tam. Neboj sa, ale chod do konca a povedz áno, oče, je dokonané. Tvoja voľa v mojom živote už bola dokonalá. Čo chceš ďalej, aby som urobil? Čo chceš ďalej? Čím chceš, aby som bojoval? Toto bolo dokonané. Vidíš, čini Božiu voľu znamená zaprieť sám seba. Žiť podľa jeho vôli znamená už nechcem rozmýšľať tak, ako ja som kedysi rozmýšľal. Žiť podľa jeho vôli neznamená rozhodovať sa tak, ako ja som sa kedysi rozhodoval. Žiť podľa jeho vôli je to isté, čo Pavel hovorí, už nehľadám to, čo je za mnou, ale usilujem sa o to, čo je predo mnou. Žiť podľa Božej vôli znamená milovať ho celým srdcom. A skrze tú lásku zvládnuť všetko, každý problém, každú ťažkosť, každú chorobu a prejsť zo všetkého a podať, Pane, ďakujem ti. Ale ver mi, že za každou búrkou prichádza slnko, prichádza pokoj. Mám rád, keď apoštoli hovoria jedno slovo. Pre mnohých z jeho učeníkov ho opustili a viac s ním nechodili. Tu dal Ježiš 12. Povedal Ježiš 12. Aj vy chcete odísť. Odpovedal Šimon Peter. Pane, ku komu by sme išli? Kto má slova večného života? My sme uverili a poznali, že si Boží a svätý. Ježiš odpovedal, nevyvolil som si vás azda 12, ale jeden z vás je diabol. Povedal to Judášovi, synovi Šimona Iškariotského. Ten ho totiž mal zradiť. Jeden z 12. Verš 68. Odpovedal mu Šimon Peter, Pane, ku komu by sme šli? Ty má slova večného života. Cirkev, ku komu chceme ísť my? Hovorí, ty máš slovo večného života. Ku komu máme ísť my? Keď slova lekára nepomáhajú. Slova brata, sestry nepomáhajú. Kto má slovo večného života je Kristus. Ja ti podám ruku, ale nemám to slovo pre teba. Ale keď príde Kristus, keď príde Ježiš a povie slovo, je to ako kľúč, ktorý otvorí dvere do Korán. Som človek ako aj ty. Ale Boh je ten, podľa ktorého my máme žiť a konať. A apoštol hovoria, Pane, kam máme ísť? Či nemá Peter, ku komu sa vrátiť? Či nemá rodinu, ženu? Či nemali Zebedejovi synovia, ku komu sa vrátiť, však nechali starého otca, starú matku? Či nemali apoštoli, ku komu sa vrátiť? Áno. Prečo títo apoštoli sa nevrátili k rodinám? Prečo neodišli od Ježiša Krista, ako odišli aj ostatní učeníci? Pretože už nechceli viac žiť tak, ako žili predtým. Uvedomovali si, že našli Mesiáša spasiteľa. Našli sme niekoho, na koho sme čakali celý čas. On je náš spasiteľ. My sme ho našli. Dosť s mojim životom. Chcem ho nasledovať a žiť inak. Žiť podľa neho, nie podľa seba. Cirkev, Biblia píše, ku komu by sme šli? No miru taskenka na kike kastame majnastaja.
rukoma máme i stoma. Slovo večného života, keď nie len Kristus. Cirkev, nekážem hĺbky, nekážem dôležité slova, kážem obyčajné. To, čo vždy kážem. Nie som profesor. Nie som veľký človek. Nemám múdre, hlboké slova, lebo ani nechcem. Len kážem to, čo je tu napísané. Pán mi dal jedno slovo. Mnohí kážu dôležité slova, ale chcú ti vysvetliť jednoduchosť. Pán hovorí, ty káže jednoduché slova a ukáž dôležitosť. No ja kážem jednoduché veci. Ale chcem ti ukázať dôležitosť, čo sa tam skrýva. Apoštol hovorí, Pane, kam by sme šli? Či nemali kam ísť, cirkev? Nemali rodiny, deti, otcov, matky? Mali sa kam vrátiť. Ale prečo takto odpovedali? Pretože inými slovami, ja nemám kde sa vrátiť už v mojom starom živote. Už tam nechcem ísť. Hriechy, alkohol, klamstvo, cigarety, podvody, automaty, pýcha, ego, rozvody, smilstvo, cudzoložstvo. Tam sa nechcem vrátiť. Ja nemám ku komu ísť. Našiel som teba, teba chcem nasledovať. Ježiš hovorí, čo? Ja som cesta, pravda a život. No on nehovorí, ja mám cestu, ale hovorí, ja som tá cesta. Ak si v Kristovi, si na tej správnej ceste. Ak si v Kristovi, si v pravde. Ak si v Kristovi, máš ten skutočný život. Lebo šun. Byť v Kristovi neznamená byť s ním. Sestra môže byť so mnou. Ale predstav si, ak táto voda môže byť so sestrou, ale stále je so sestrou. Keď sa napije tejto vody, tak tá voda je v sestre. A kamkoľvek sestra sa pohne, či chodí, či sedí, či beží. Či beží, alebo čokoľvek robí, tá voda je stále tam. Chápeš tomu? Ak my sme v Kristovi Ježišovi a vidíš, táto voda nemôže rozkazovať povedať, to mám kade. Lebo už nemôže, tá voda je už v nich a všade, kam idú oni, ide aj tá voda. Každé rozhodnutie, ktoré rozhodnú oni, rozhodujú namiesto tej vody, lebo tá voda je v nich. A takisto aj my, ak my sme v Kristovi Ježišovi, už nerozhoduješ ty, ale rozhoduje ten, v ktorom si. Ale prečo si stále sa rozhodujeme? Prečo si stále konáme podľa svojej vôli? Podľa svojho rozhodnutia? Meka mote dživen kak, ale kto ti toto povedal? A ty si kresťan? Dež berš. A mi píral. A? 2 roky, 3 roky, 10 rokov. Sláva Bohu, že si tam. Ale kto ti povedal, aby si sa rozhodol takto? Tam je. Ale tak sa máš rozhodovať? Tá na a. Chápeš tomu? Vidíš túto nerozumnosť v ľudskom živote? Ak ja už poznám Božie slovo a to slovo je mocné, ostrejšie a účinné, tak dovoľme, aby to slovo v nás niečo vytváralo a vykonalo. Apoštoli hovorí, ja už nemám kam ísť a predsa pozri. Cirkev, šu nás. Čo sú penďa o Ježiš Lepeterisky? Keď si bol mladý, sám si sa opásal. Čo nes? Džahás kaj kamehás a kereás o kamehás. Ale príde čas, že iní ťa budú viesť tam, kde nechceš ísť,
ale aj tak musí nechať. No rozumieme tomu, čo Ježiš povedal Petrovi? Ak si bol mladý a nepoznal si ma, robil si si, čo chceš. Alebo čo si chcel. Je to tak aj u nás. Ak sme nepoznali Pána, robili sme, čo sme chceli a chovali sme sa, ako sme chceli a robili sme veci, za ktoré my sme sa sami rozhodovali. Ale Ježiš hovorí Petrovi, príde čas, keď ťa iní opášu. A pôjdeš tam, kde nechceš ísť, ale predsa tam budeš musieť. Lebo toto je nie tvoja vôľa, ale toto je vôľa Božia. A kam smeroval? Na smrť. Biblia píše, že Ježiš mu prorokoval, akou smrťou zomrie. Ale pre koho toto všetko urobil? Urobil to Božej vôli a pre Boha. Lebo je napísané, ak si bude chcieť zachrániť svoj život, prídeš o ňom. Ale ak prídeš o život pre mňa, získáš ho. A predstav si, tento Peter, príde čas, že to slovo sa začalo naplňať. A prišli ľudia, dali mu puta a viedli ho na smrť. A teraz si predstav Ježišove slova, ako museli znieť v jeho hlave. Cirke, uvedomujeme si to, že prišiel čas, že ho vzali, spútali a viedli ho niekde, kde jeho telo hovorí na bolesť, plač, rany, krv, smrť, strach. Nie, ja tam nechcem ísť. Ale jeho vnútro, Božia vôľa, Božie slovo, slova Ježiša Krista, budú tam jesť tam, kde nechceš ísť, ale budeš musieť. Pôjdeš na smrť a Ježišove slova mu znú, ako sú v mysli a podľa toho slova kráča, ide. Ale jeho telo hovorí, nie, strach, smrť, bolesť, krv, ja nechcem tam ísť. Či nie sme tak aj my? Vieme, čo je Božia voľa. Náš duch, duch v tebe, Boží duch, kričí a chce, lebo Biblia píše, telo je slabé, ale duch je čo? Pripravený. Duch chce konať Božiu voľu, ale telo ti hovorí, strach, never, nedôveruj, bolesť, trápenie, plač, nechoď. Ale duch hovorí áno. A predstav si, ako sa Peter musel cítiť. A Ježišove slova len tak znieli v jeho mysli. A videl na vlastné oči, ako sa naplňovali. A predsa došiel? Áno. Splnilo sa to? Áno. Bratia, sestry. Prečo si myslíte, že dneska ľudia odchádzajú od Boha? Problémy prichádzajú do cirkvi, problémy prichádzajú do rodín, do manželstva a problémy vytvárajú rozbijanie, pád, kleskosť. Prečo? Pretože človek sa dobre rozhodol, pretože sa zle rozhodol. Ak ja položím mikrofón a pôjdem von a dostanem sa do problému, do situácia, Boh mi to nepovedal, aby som to urobil. Ja som sa rozhodol. Ale keď stojím pevne, kážem Božiu pravdu, žijem tak, ako sa patrí a snažím sa, ale príde problém, ja viem, prečo prichádza. Lebo tento problém sa ma snaží zastaviť. Ale vieš čo? Ja sa nedám. Mnohí by chceli vidieť môj život tam. Mnohí by chceli vidieť mňa zase v drogách, chodiť tam a robiť veci, aby ma dávali ako zlý príklad vo svojich kázniach. Ale vieš čo? To prehlasujem pred celým duchovným svetom, že dokiaľ budem dýchať,
budem stať. Lebo čo? Nemám kam ísť. Drogy, ženy, podvody, kradnúť, rozbíjať, byť sa. Toto všetko som zažil. Policajti u nás boli ako doma. Dokiaľ som prišiel z práce, oni tam už sedeli. U nás boli ako doma.